vypočujte ma. Nemáš v sebe žiadnu hrdosť? Nevieš, čo je to sebaúcta? Pán Burhan, prosím vás, vypočujte ma. Tak nechaj ma. Daj mi pokoj. Pán Burhan, stojte. Stojte. Mám pre Kána vhodnú darkyňu kostnej drene, ale jej dreň je vhodná aj pre iného chorého. A chce ísť za ním do Norska. Pán Burhan, do nedele musí. Chcem peniaze, môj syn zomrie. Povieš to ty, alebo ja? Ty si patrón tohto projektu, povedz to ty. Ešte ste ju nenašli? Našla, pane, už ide. Kerem, prehodnoťme to ešte. Podľa mňa nemáme čo. Onur má práve sedí. Áno, v poriadku. Pekný deň. Zdravím, pani Nurhayat. Volal ma pán Onur. Už na vás čaká. Ďakujem. Volali ste ma? Áno, volal. Posaďte sa. Niečo na pitie? Nie, ďakujem, neprosím si. Takže? Pani Šehrezáda, rozhodli sme sa poveriť vás riadením dubajského projektu. Priniesla som vám chlieb s dulami. To máte rád. Sú od vašej matky. Zo záhrady pobrežnej vily. Ako citlivo sa stará o tie stromy. Sú to spomienky na otca. Vďaka, Firdaus. Aká pekná hudba. Čo je to? Páči sa vám? Áno, veľmi. Vypí to. Akú máte teplotu? Výborne. 37,2. Mala je vyššiu. No tak. Viac nevystúpila. Dobre. Mám ho k vám priniesť. Zatiaľ netreba.